Ľudia, čaute. Dneska sme tu, aby sme sa tu zišli. Je to také crazy. Tam vzadu je človek, ktorý tam stojí. A hen tam vzadu, neviem, či to vy vidíte, ale my keď tam posvietime, vidíme typka, čo tam furt tancuje. A svine sa tam hýbu. Presne tak. A je to creepy. A ja sa vám ozvem, keď uvidíme ďalší detail. Teraz tam išli ľudia na štvorkolke. Ideme to preskúmať, poď. A fakt, ale hen tam, kto si reálne stojí. Dajte odber kanálu Šišimor. Ale fakt, neviem, či to vy vidíte, ale je to pravda. Kto si tam stojí. A hen tam, kto si zastancuje. A išli tu dvaja na štvorkolke. A už sa nevrátili. A my si tak hovoríme, že... A budeme ich pozorovať. A hen tam Jaro ide prevodu. A... To kto bol? To je Jaro. A my ideme zistiť, či sa vráti a či nie, že či sú tam divé svine a či nie. Vzadu sme videli, že niekto behal po štyrnožkách, takže a zase niekto tvrdí z deciek, že to bol medveď. Ja sa vám ozvem, ak uvidíme niečo. Takže čauky. Takže ľudia, zatiaľ sme nič nezistili. Hentan sa zase niekto pohol. Ja nepôjdem spať. A prepáčte mi, že niekto mi to proste kazí. Takže fakt, ale niekto sa tam hýbe. A keď dáte 5 lajkov, tak to pôjdeme preskúmať. Uvidíme sa v part 2. Čau!